122 v diete 3-krát do týždňa, podotýkam nie častejšie, sa mi overilo a odporúčam tzv. HIIT, High Intensity Interval Training. Je to úplne úžasná vec, úplne úžasne sa s tým rozbijete. Je to namiesto nejakého pol-3/4 hodiny nudného kardia. Ja odporúčam zo začiatku neísť cez 8, max 10 minút. Minútu, 2-3 sa trošku zahrejete a potom idete príklad 30 sekúnd na maximum na bajku alebo šprintujete a minútu veľmi ľahkým vychádzkovým tempom. Hej. Po tej minúte vychádzkového tempa zase 30 sekúnd zaberete úplne na maximum, čo to dá, a potom zasa 60 sekúnd totálne voľno. Hej. Toto cyklíte a opakujete po dobu 80 sekúnd a ja vám garantujem, že 2 dní to budete cítiť v morku kosti. Ale toto, prosím vás, nerobte každý deň, rozbijete si metabolizmus.